Ahojte priatelia, dnes tu mám na ukážku tento v podstate vrak CZ 250-513 motocross, ktorý by som chcel dať dokopy. Motor je samozrejme jednovalec dvojtakt s výkonom 34 koní, 25,8 kW. Neišlo to neviem ako dlho, takže neviem ako to bude vyzerať vo vnútri. Číslo motora tu je. Štítok na ráme nemám, takže rok výroby neviem, ale vyrábali sa od 83. do 91. roka. V podstate tu je dosť vecí, už som zohnal skoro všetko. Ukážeme si, čo mám, čo nemám. Kedy to jazdilo naposledy, neviem. Nádrž není originál, tá sa ťažko zháňa, toto je z nejakej Hondy alebo z niečoho plechová. Trochu to je také dolámané, komiče sú prerábané, nejaké predĺžované z nejakých druhých, neviem z akého typu. Mám také drobnosti, tiaľa na brzdy, do krku riadenia nové ložiska, zadná brzda, čo k tomu bolo. Tu mám nejaké drapáky už nachystané, volant, koncovka výfuku, tlmič teda spodky predných tlmičov, druhý predný štít, lebo ten čo tam bol je zlomený, takže som zohnal druhý, rozeta, osky, držiaky, páčok, podsádlovka, nový blatník, to je náhrada, tento je ešte originál CZ-ový, trošku nejaký ohnutý, sedačka, potom tu mám koleso zadné, to je polbubnové, 18. Predné je 21. Celobubon. No už nové duše som kúpil. A ešte tu mám nový filter vzduchový, lanka, nejaké gripy, plyn Magura. Brzdový štít zadný, to je vlastne záchyt reakcie brzdy proti povoleniu. Mám okuliare predné, táto reťaz 1400, neviem či slovenských ešte alebo českých, je to z roku 2003, to sa mi podarilo kúpiť. Potom tu mám brzdové obvodenie, novo nalepené do zadného kolesa. Potom tu mám guma na karburátor, nejaké rozperky zadného kolesa, tesnenie, podvalec, predné tlmiče, obidvoje CZ-ové motocross, ale jedny vlastne nemajú tu tie koncovky na dofukovanie, tak kvôli tomu som kúpil druhé. Tiež celkom pekne zachovalé, ale tie sú ohnuté, trubky majú vlastne. To je vidno, že to je ohnuté, neviem, či to niekto vyrovnával. Ale už tu majú koncovky také, aké potrebujem. Takže to je super a spodky sú tiež dobré, čiže to sa nejako spasuje. A ešte vlastne tuto mám jedny spodky. Tu sú ešte druhé spodky. Tomičov. No. A to mám asi všetky diely k tomu. K tejto motorke. Čo mi chýba, tak vlastne
No, štítok nemám, ale neviem rok výroby. Nádrž, s tým je problém. Potom tomiče sú není originál, to sú prerobené, niekto to prevaril, aby ich predložil. Čo ešte tu chýba? Nejaké drobnosti sa aj nájdu. Pretočiť to ide, ale nie je to bohvie čo. Neviem, ako to bude vyzerať vo vnútri. Ešte mi bude chýbať, tuto nemám kryt, tu má byť taký kryt ešte, na kolečko ten nemám. No a nejaké drobnosti sa ešte určite nájdu. Takže môže sa dať postupne do rozoberania a čistenia, skladania, opravovania a tak ďalej. To si ukážeme zase v ďalšom videu.